Agata. Agata, prosím, ja viem, že sa so mnou teraz nebavíš a tváriš sa, že ma nepočuješ, ale mohla bys mi, prosím, venovať 30 sekúnd svojho času? 20? 10? No. Ďakujem. Takže, premýšľal som nad Borisom a je síce pravda, že si pes nezaslúži striedavú starostlivosť, ale nezaslúži si ani bývať s geriatriou, ktorá mu nadáva do prašivých, takže čo keby bolo teba? S Hankou bude asi šťastnejší. To vážne? Už ma počuješ? Nepokaz si to. Sorry. Si si istý, že to takto chceš? Áno, veď mne nevadí ísť venčiť s vami. Vôbec by mi to nevadilo. Dobre. A nemohli by sme sa, prepačte, k tomu venčeniu pridať aj s dcerkou? Hovoril som vám, že zbožňuje psy. Pardon. Jasné, moja Hanka bude rada. Aspoň sa bude mať s kým hrať. No tak skvelé. Môžeme začať už tento večer? Môžeme prísť? Poborí sa dnes? Jasné. Super. Ako chceš. Prosím vás, ale aký je to pes? Nie je tá, sa podná. Áno, je to tak. Ani.